Hajde, a mu v druhom týme. A to je bol džunglovací bod. No ani, počkaj, nie, toto je ten tým. Spodná línia bola 0,5 a 0,7, úplný kokoti. Midler bol 6,8, top lane 3,6. On má 13,09, ten spičený kaliber. On bol duo s tým Gragasom, s tým tučným hajzlikom? Áno. Áno, ten Hajonik je bol duo s tým Gragasom, s tým tučným hajzlikom. No jasne. Tak to dáva zmysel. No isté, že v ďalšom zápase potom ako dotrénujeme vyskúšať znova Relajko ako prvú. Zdá sa mi, že je to niečo lepšie ako ten prvý. Zdá sa mi, že to prináša ľahšie, lepšie fragy. Škoda, Keď som niečo nikto povieš, že použije, odteraz odteraz budeš budeš niečo niečo používať používať navždy, navždy, tak tak to to väčšinou väčšinou navždy navždy je je tak tak pár pár hodín. hodín. Lebo tie... Lebo je to veľmi tesné. Je to proste strašne tesné. Dobre, a prečo Je veľmi nepovieš, vieš ťažké... niečo v tom zmysle? Je veľmi ťažké určiť, či je lepší Deadman prvý alebo Relike. Je to veľmi ťažké určiť. Tie zápasy sú unconclusive, ako sa to povie po slovensky. Vlastne, neviem, Ja to tomu slovo mohol rozumiem, použiť, ale prečo prečo nepovieš nepovieš tak, tak, ako ako to to je? je, A a prečo prečo povieš, povieš, že že odteraz už odteraz bude už bude navždy? A navždy? proste, vieš, takéto tristy. Lebo som o to presvedčený, keď to hovorím. Prečo som o to presvedčený? A nakoniec zistím, že je to unconclusive, že tie veci, že je veľmi ťažké zistiť, čo je lepšie prvé. Lebo ja by som musel, napríklad, keby som mohol tento istý zápas zopakovať znova, že by som si ho vôbec nepamätal, hej, že by som ho mohol ísť znova, bez pamäte, s tým, že by som išiel prvú relajku a potom by sme si porovnali tie staty, ako sa mi darilo, vtedy by som to vedel, lenže to nemá ako zistiť, pokiaľ ja rovnaký zápas nasimulujem dvakrát s odlišnými vecami. Hej. Lebo neviem, ako by som vyvíjal zápas, keď v tom zápase s tým kokotom Ezreom, bo by som si postavil prvú lajku. Možno by sme ten zápas bol veľa lepší. Vnímame to, že by som mal lepšie kardia, možno by som mal nuláka. Respektíve nie nuláka, ale prehrali sme prehrali asi na 100%. Ale otázka znova znie, aké by som mal skôr, možno by bolo oveľa, veľa lepšie. A to nemám ako zistiť. Jediné, čo ja pozerám, ako sa daje Ilanka, ako sa daje Deadmanu. A čo som pozeral, Ilanka sa javí, že má vyšší potenciál na to, že si dám kill. Preto hovorím, že vyťahujem náspäť, že sa javí, že je o niečo lepšie, ale znova, no. Tá rýchlosť je rýchlosť, tá bude chýbať. Od teba by to bolo lepšie odsýpalo. Pretože solo líny vyfiltruješ jednu kurvu, takého Gragasa. Vyfiltrujeme dve kurvy. Ja môžem chodiť na top, genkovať ti líniu non-stop, môžem sa páčiť na top top lanerovi non-stop, pokiaľ to nebude Mordekaiser. Máme wardy, máme 6 ward. Máme kontrolu ako dielo, sme zazobaní jak bača. Ja rozumiem, že zvykuješ tu džunglu. To je strašná rola. Bo džungla musí byť skúrený profík. Tam musíš masívne rýchlo zabiť tú džunglu a ísť sa nevytvárať tlak. To musí byť tam, je to stroje. To je najtežšia rola, ako. To si neviem diskutovať, pretože tam musíš sa geniálne hýbať po mape. Precízny pohyb. Čiže teraz som mal džungľa, ktorý bol úplne na sračku, nič nerobil. Iba sa zviezol. Doslova sa zviezol. Znova som mal džungľa, ktorý nič nerobil, iba sa zviezol. Proste ja keď vyhrám zápasy, džungľa sa iba vezie.
Ja si nepamätám situáciu, lebo Joe robil kvalitné výpadovky. On bol kúsok od Rizel, ktorý bol mŕtvý, a on aj tak nešiel ho zabiť. Aj tak preferoval minimum. Bol kúsok od neho. A keď si zaujím džunglu ja, tak som prehral. Lebo každá linia je kokot, keď dojdem mu gankovať líniu, čo sa stane? Nič. Pozerám na ne, že prečo som mu došiel do linie, že on chce svoje solo skúsenosti. A väčšinou ja nemám čo gankovať, lebo kým dám level 2, tak prehráme 0-3. Ak ma to nebaví. Čo bude na to bavilo. No tam nejde o tie peniaze, tam ide o to, že ak sa niekto nechá zabiť, tak brutálne rýchlo. Tak je to askilu, ty koko. Tu ide o toto pointu, ktorý ľudia nerozumejú. Tam nejde vôbec o tie peniaze. Tam ide o to, že nejaká kurva je množstvo mŕtva, bude brutálne ťažké s ním vyhrať, lebo nebude nič produkovať. On nebude produkovať tie hodnoty. On nebude vedieť, čo má robiť. Keby to vedel, tak nemá 0-3 v 5. minúte. Alebo v 10. to je jedna. Ako tá vojda, tá vojda prináša strašné ovocie. Ja si vlastne nabandujem hneď za bankou a budem vždy od teraz kupovať za sebou, idem sa nabandovať. Tá vojda je veľmi dobrá. Teda veľmi kľúčové vízie, ktoré môže priniesť kvalitné ovocie. Takže takto budem kupovať za sebou, ťuk, ťuk, ťuk. Sem dole dám. Čo tam dám? Dám tam... Čo tam dám? Dám tam... jasné. Dám tam Sweeper. Oracle Lens. Prejdu časy, keď si môžem Oracle Lens vyčniť. Dobre. Takto. No a v ďalšom segmente vyskúšame znova Relayka Pro. Stále sa zdá, že tá Relayka Pro je najlepší boost. A nie je to veľký rozdiel, je ťažké sa rozhodnúť. Je to unconclusive, tie veci. Lebo tu mám zápas s Deadmanom, ale to nemôžeme rátať, lebo to som bol s okom. Pointa je, že bez oka mám menej kilov ako s Relaykou. Tu je zápas 14-0-16 s Relaykou Pro, hej? Čiže vlastne damage, ktoré dá tá Relayka, mi zvykne zabezpečiť tie ťukesy. Aj tu je ďalší zápas, hej. Relayka prvá a 12 kg, hej. Relayka prvá 9 kg, Relayka prvá ďalších 9 kg, hej. Kdežto odkedy stávam Deadmana, tak Deadman má globálne nižší počet kilo, prvý, hej. Tu má 13 kg, ale to nemôžem rábať, to som bol s Fúzom, to sú iné zápasy. Hej. 7 kg, hej. 7 kg, hej. O niečo menej kilo. Lebo nemám ten damage na začiatku, aby som dal ten snowball. Takže Relayka prvá bude a potom pôjde Deadman, potom pôjde Deadman. Ako ja to zmením určite. Preto nehovorím, že to dám na vždy, lebo furt by zase srakoril. Ja to zmením pravdepodobne znova. Na Deadmana prvého, keď ma zabijú, a zistím, že keby som mal tú rýchlosť, aby som prežil, hej. Oj, je to veľmi, to je ťažko, no. Lebo ja to bude takto. To záleží od toho, ako sa bude vyvíjať zápas. A ty nevieš, ako sa bude vyvíjať zápas. Ty nevieš, že či v 10. minúte bude lepšia Relayka, alebo v 15. alebo to. Ty to nemáš ako zistiť. Nie si všetko. To znamená, ty si iba tipneš, čo bude asi lepšie. A pokiaľ si zle tipol, tak budeš mať problémy, bude to mať menšie výkony.
Veľa nám ako vedieť, že čo nastane, hej? Že či nastane situácia, že potrebujem rýchlosť, alebo či nastane situácia, že potrebujem damage. Hej? A to je ten problém s tými dvoma vecami. Každá má svoje výhody a svoje nevýhody. Deadman má výhody tie, že dokáže veľmi rýchlo dať picky, ale spolieha sa na to, že môj tým bude dávať nejaký damage. Hej? Keď nebude, tak sme úplne v hove, demonstrácia. Rilek je opačná. Tam je to také, že potrebuje aj môj tým to viacej engage-ov, viacej bojoval a ja dobehnem a strelujem von. Lebo nemám tú rýchlosť, tak to nebudem skôr. Ne? Ale budem dávať do istého damage, to znamená mi väčšiu šancu, že tam tie killy ja. Ale to je ťažko. Poďme prvú Rileku. A posledne vedeme ako druhého. Výhoda Rileky je tá, že lacnejšia. O 3 stovky, čo je dosť. To 3 stovky reálne môže trvať aj 4 minúty. Ne? To znamená, reálne má o nejaké 3-4 minúty skôr. Ne? Takže asi toto je hlavná výhoda. Že ho postaviš oveľa skôr ako Deadmana. Prípadom skôr môže začať spajkovať. Je to strašné, no. Je to strašné. To strašne depresívne, keď si tak pozrieme na retrospektívu tohto neužitočného kopeckého života. To si dneska uvedomať, že som celý život trpel, celý. Len som si to neuvedomoval, to celé. Ja som nikdy nemal kvalitu nejakú pohodu alebo ničo. Ja som vždy fučal z posledného. Posledného narodenia som fučal z posledného, som zistil. Po narodenia som trpel. Len som to neuvedomoval. A čo smutné. To je skôr oný šako, dneska som podal vytočiť jedného nuláka. To píče sa vy. Neviete, ale... Ale nikto na veste, ani žiadny cheater, nevytočil viacej nulákov ako Titty Boy. Ani sheetov, ani bez sheetov. 104 vytočili 0, tak to je bašta. Ako 104 výhra na 0. S 30% kontribúciou, holy shit. Tak, to je bašta. Takže je like a dead man demon. Ako tí ľudia, tá Jinx. Ako tá Jinx mala 3 výhry v rade. Ešte úplný analfabet. To sa nechá sa tomu zabíjať. A hlavne, že má fancy feet. Fancy feet. Pekné bubony dostával. Pekne som už šmikloval. Takže tú vordu budem od teda vždy kupovať a položím ju. Položím ju vždy od tej časti. No, dva sme prvú sériu. Po prvej sérii nám svekujú dve šmíkošky. Tak to pôjde. Ako je to, je to bieda, no. Dva sa strašne sprosté organizmy.
Takže prvá série za nami. Všetko čakajú dve sústa. A potom poďme vytočiť ešte jeden nuláka. On je ten dôvod, prečo točím nulákov, je ten. Pozrieť sa, či náhodou nie je ďalší čas už. Ako sa to volá? Last Dance. Není ešte stále. Kedy bola? Na 30. to dali? Good Doctor. No. Keď som naposledy pozrel tú sračku. To som videl. Kašo. Áno, to som videl. Nie sú seriály. Strašne suché obdobie. Sú tí barbariáni, možno tých by som asi hrať. Možno by si mal do čancu. Alebo ten The Godfather of Harlem by som možno mal na tomu šancu. I am a killer. To by sa zaujímalo. Ja sa zase obávam, že zase nejaký seriál ako Banshee stiahne, ten úplne zdecimuje. O Banshee ma zdecimoval. Sa jde obísť. A je to ťažšie smutné, že sa deje. Tento seriál I'm a Killer. To vyzerá zaujímavé, to vyzerá byť z väzenského prostredia. Neviem, či to je z väzenského prostredia, možno nie. Viem pozrieť aj ale. A toto vyzerá zaujímavé. Ale to vyzerá byť ako... To je dokumentárny, jasné. Tam oni spovedajú tých, čo sú odsúdení na... Na nejakú kokotinu. Tak to je nič, no. Death row. To oni spovedajú väzňov, ktorí sú odsúdení na trest smrti. Ako reálne to je úplne jedno, že sme odsúdení na trest smrti. V momente, ako sa narodíš na svet kokotov, poprvé sa narodil na svet kokotov, čo je úplne hovno. Po druhé, si odsúdi na trest smrti v momentu, ako sa narodíš. A nevieš, keď to príde. Keď ti utnú švihák. To je jediný rozdiel. V podstate na to v Death Row nevieš, keď ti utnú švihák. Ty môžeš reálne 5 rokov na to čakať. Troj. Môžeš rok na to čakať. 2, 3, 4. Ale takisto. Takže není žiadny rozdiel. Rozdiel len teda, že ľudia sú sprostí a myslia, keď nevedia to inak. Ale ja neviem, kedy mi utnú typec. Problém je, že moc zlo. To trvá, kým mi utnú typec. Čakám moc zlo, nadám to. Posledia sa tiež do Death Row. Hej. A čakám, kedy mi utnú typec, kedy to príde. Ten finálny záblesk. Potom, čo na Shake, Abdullah Gročka zradil. Potom za všetko, potom čo to Ade spustil v pípiči na Frankovka. No Ade bol v podstate jeden z prvých zradcov. Jeden z prvých zradcov rodiny bol Ade. Francúz. On je v podstate ten prime. On je v podstate bacil číslo 1, ktorý to spustil. Ade je najväčší zradca, dá sa povedať, on je primárny zradca. Spustil tú zradcovskú tematiku. Má s tým týmom 2812. Proste toto je problém tých ľudí. Ani on si nebudeme, prečo prehráva tie zápasy. Aj on to hrá agresívne, tlačí líniu dopredu. Ty na to v živote neskapeš. Pokiaľ to ráš rozumne. Není šanca. A keby som to mohol ukázať niekoľkokrát, že ja budem natopeť celý zápas a v živote ma nezabijú. V živote. To je hovorím.
Takže tí ľudia, oni to tlačia pred väžu, sú natlačení pred väžou, tam stoja. A si myslel, že to je tá cesta, ako sa to má robiť. Proste zbytočne je challenge, ja neviem, čo tento skurvený Ivan Pavlov je, má v hlave nasraté. To je stále o tom istom. No všetci hlave toto a nasraté. A keď sa stretne 100 nasratých ľudí, alebo milión, a systém nastavený tak, že niekto musí byť challenger, no tak niekto bude ten challenger, to sa nedá obísť. Niekto bude. A to ešte neznamená, že to vieš, že máš 2-8-12, však to je nepriateľ len. A oni bežne chodia na takéto KDA, bežne feedujú. Úplne bezmozgové raze dopredu a im to jedno. Povedia si, buď to obohrám, alebo to nevíde. Ne? To je čo za prístup? Naozaj takisto tá banka, odkedy, aj tú banku proste, tá banka by zjavala viac peniazí ako tak, si ho to znedá obísť. To znedá obísť. Ja sa neviem, stále si to neviem vysvetliť, ako je to možné. Ale tá banka mi zjavala viac peniazí ako minimum. To si, keď nemám banku, my nedokážeme vyhrať zápasy. My nemáme vordy na tej mape, my nevidíme nič. To je prvá vec. Druhá vec, ja som finančne na tom pozadu. Lebo tá banka vyzerá strašne bomby. Je to neuveriteľné. To je neuveriteľné, no. Tak áno, áno, je to tak. Ty si vždy finančne pozadu, pokiaľ nemáš kily. To je tá pointa. To je stále o tom istom. Najviac peniazy tí kokoti majú z veží a z platničiek. Že keby neboli peniaze za veži a za platničky, boli peniaze iba z miliónov, oni by boli úplne v prdeli. Oni boli finančne tak stratení ako nikto. Oni majú všetci tie kľúčové peniaze, čo majú tí ľudia, sú platničky a veže. Hej? Odtiaľ sa nabašte ako svina, hej? Takže to není tým, že tí milióni proste nedajú toľko peniazy, no bohužiaľ. To nedajú. Veže a kily. To je to, vďaka čomu si tučí. Veže a kily. Hej? Skrúvané platničky, že dali do zápasu. To je kokotina. Ako to, že dali platničky, to bol zase to ten kokot, ktorý to vymysleli, mali popravený. A to spravili presne preto, aby donútili midlanerov a toplanerov a celkovo každú líniu. Poprvé by ich donútili, aby sa nepohli. Oni nechcú, aby gankovali ľudia. A oni nechcú proste, aby midlaneri chodili z midu zabíjať side línie. A preto dali platničky. Aj midlaner ostal na mide auto atakovať väžu radšej. A brutálne to komplikuje zápasy. Kvôli tomu prehrávam. Ja kvôli tomu prehrávam zápasy. Kvôli tomu. Odkedy dali platničky, ja som mal začal svoje problémy vyhrávať tie zápasy. Ešte väčšie ako predtým. Lebo predtým naozaj to fungovalo oveľa viacej tak, že ten kokot, keď mal natlačenú líniu na veži, on buď išiel naspäť a neskapal, buď išiel naspäť a neskapal, alebo robil rotáciu a dával gank. Teraz nie. Sú platničky, on tam bude stať pred tou vežou a auto atakovať ju ako kokot.
a skape, v tom procese samozrejme skape, on získa pre seba peniaze, a že tie kokoda peniaze aj nepriateľovi. Bojú nepriateľa sú silní, sú nažratí, ne? A zabijajú aj mňa. Robia pamlaviadne. Lebo platničky. Lebo on musí stať prebežu ako kurva a dávať si platničky. Lebo tomu povedal aj Rio, že to sa robí. Takisto, prvá väža, ďalší vymysel kokotov. Prvá väža dá ešte viacej peniazy, to si ľudia si vnúdi. Oni normálne, oni si tam spravili kokotiny. Kvôli tomu ľudia feedujú. Kvôli tomu všetci skapinajú oveľa viacej. Lebo každý chce zničiť väžu. Dám si kúsok kokosky. Dám si kokosku. Neviem, či je fúst taký tichý, nerozumiem tomu. Prečo nekomunikuje. To dáva zmysel tí ľudia. Ale ja si pamätám, že som mal jeden týždeň som mal tak dobrý, jeden týždeň, alebo jedných 5 dní, by som každý deň vyhrával strašne veľa zápasov. Každý deň. A potom som znova dostal, začal dostať kúriť do vate. Koľko to? Jebol. Napríklad dneska som mal jedno kokota toplené a dvakrát za sebou. Ten kokot by prehal zápas dvakrát za sebou. A v jednom zápase ma nechal zabiť. Nechal ma popraviť. Vyjebaný toplený. Je to smutné, no. Stáče smutné, že bude sa tak zaostala rasa. Pozor si, že štatistický chipshotu. Že o koľko viacej robí chipshot damage? Keď postavím prvú jelajku. To je takisto kľúč.
iba 1061, čo je to zmalo. Keď postavím prvú výlajku. Ide isto. Ja to zaťko hodnotil, lebo to sú iné súboje. No byl som aj hlavu. No si hej. No ja napostam se. A také divné, že ono. Že... Že nikto nechceme na Single Harvest. Harvest je brutálne na Single, to nechápem. Ľudia sú jednotní. To sú mŕtve kojoty. Možno by som mal zase rozmýšľať z tejtovo, ako kedysi. Proste ísť tam, kde mám málo života, sa nastekovať.
stekla cigára. Čo vlastne robí fús? Prečo je fús taký tichý? Čo s ním je? Zaspal? Demokrejska? Proste, že ich to baví, týchto ľudí. V kúse chodí na top dávať minion. Je 7 minúta a neurobil absolútne nič. Za 7 minút iba klasi v línii dal minion. Má 0-0-0 v 7 minúte. Že ich to baví. Proste, oni si zapnú League Retardov na to, aby nič nerobili, iba dávali minionov vo svojej línii. A ich to naplňa, proste ich to naplňa. Oni sa cítia v takéto neskutočne silný. Dominio. To je najlepšie ďalá títo ľudia. No nič, dáme 90 klikov žutu. A vytočíme 1-0, kar spravo Ilajko. Dobre. Začnem banka, začnem tá... Ďalšia neviditeľná voda. Čiže ich toto baví. Ale aj každý robí to, čo baví. No. Niekoho baví byť v línii, dávať minionov. No a čo baví Titova? Titova baví chodiť mohapé, pomapé a dominovať kokotov. Dávať fragy. Oj, to je preferencia. A ja nemám nič proti tomu, že spia v línii a dávajú si PVčko. Je pohoda. Ale nikto nemá nič proti tomu, že ja dominujem píčestu. Proste ja som dominátor skurovici. Psychicky narušených bytostí. To je moja rola. Moje rola je jasná. Ja som PvP, nie PV. Ja bojujem s pičusmi. Ja točím tie fragy. Ja vytačam tú kontribúciu. Je 10. minúta má 0-0-0. Keby som mal v 10. minúte 0-0-0, rovno môžem navknúť zápas. Super. Čo je vlastne fús taký tichý, tá bačka?
Dobre, dorazíme, dáme pánu Štôrku dosť v skrine. Poďme dať pána Štôrku dosť v skrine. To Gargamela. Dobre. Posunul si, holy shit. Vždycky sa zase naťahuje. Už je 40. minúta. 40. minúta a stále to točíme. Musím potrebať si chvíľu oddychnúť znova. Ideme ukáče. Poslám flinta do žita. Takže sa opýtame za tie píčusky a hľadí, čo je taká tichá. Ideme na to. Vytočíme tieto rukáče a pôjdeme dať pána Štolverku dole zo skeň. Holy shit. Zato je čo. Zato sú. Zajete sa nohače, depo žltý. Koľko žltý, dobre?